milí, hokej máme radi a máme ho o to radšej, že nám priniesol z Helsing krásne strieborné medaily. Čaro nečakaných úspechov je vždy krajšie. Uznáte to všetci, vážení športoví priatelia. Tak pekný večer pri našej besede, v ktorej sa stretávame s členmi strieborného tímu z majstrovstiev sveta 2012 v Helsinkách. Sme veľmi radi, že môžeme medzi nami privítať trénera strieborného tímu, pána Vladimíra Vujteka. Pozvanie prijal aj prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja, pán Igor Nemeček. Po ľavej ruke pána Nemečka sedí generálny manažér slovenskej reprezentácie, pán Oto Sýkora. Dobrý večer. No a tieto tri miesta nezostanú prázdne, pretože na našu besedovú plochu vykorčuľujú o malú chvíľu traja vicemajstri sveta 2012. Ako prvý z nich strieborný medailista z modrej čiary Michal Sersen. Mladú útočnú krv reprezentuje Juraj Mikúš. Po anglicky sa slovo zázrak povie miracle. My máme náš miracle. Miro Šatán. Samozrejme, my by sme boli najradšej, keby sme tu mali celý tím, samozrejme všetkých hokejistov, dokonca aj tých zranených, ktorí to nemohli dohrať, ale sme veľmi radi, že máme takúto reprezentatívnu vzorku. Čaká nás 55 minút, dúfajme, že veľmi príjemného stretnutia, spomínania na to, čo ste zažili, ale aj to, čo ste ešte nepovedali, napríklad médiám. No a v každom prípade najskôr sa pozrieme na to, ako to vyzeralo včera v našom hlavnom meste. Po 10 rokoch návrat veľkej horúčky, obrovskej eufórie, tisíce ľudí v uliciach. Takto vítali našich reprezentantov pri ich návrate z fínskej metropoly z Helsing. Kapitán Zdeno Chára so strieborným pohárom alebo strieborným ocenením. Miro spomenul našu 26, číslo 26 Michala Hanzuša. O to nemáte trošku pocit, že je to nedocenený hráč tu na Slovensku? Ťažko povedať. Myslím v tom hokejovom význame, proste čo všetko dokáže pre to mužstvo urobiť. Mišo je hlavne človek, ktorý je strašne sebakritický, ktorý seba ako osobnosť vníma veľmi kriticky a boli to nekonečné rozhovory medzi mňou a Mišom, aby sa rozhodol prísť na majstrovstvá sveta. On chcel prísť veľmi na majstrovstvá sveta, ale bála sa jednej veci, že nastúpi na jeden zápas. To zranenie, ktoré má, sa mu obnoví a nám zoberie licenciu preč. A to rozhodnutie musel niekto urobiť. Za ňo. On povedal, ja prídem, ak ma potrebujete, ja nepoviem nie, ale to rozhodnutie musí niekto... Tak jednoznačne sme hneď s Láďom sadli a vrajíme, musí prísť, musí hrať. Od toho zápasu, ako nastúpil, sme mali šnúru 7 zápasov za sebou a to si myslím, že slovenské národné mužstvo na majstrovstvá sveta ešte nikdy nemalo. Mišo, len tí, ktorí hokej hrali, vedia, čo on dokáže pre manšaft. Len dneska hodnotiť Miša Hanzuša ako osobu by som nechcel, lebo dneska všetci chlapci v tom mužstve mali nejakú tú rolu a zvládnu na 100%. Čiže dneska by bolo nespravodlivé jedného človeka tu nejak vyzdvihovať, keď všetci do jedného, aj ten chlapec, ten posledný, ktorý bol na tej tribúne, ktorý sa pripravoval a veril, že ešte možno do tých zápasov nastúpi, ten náš brankár, tretí, aj ten zahral veľmi dôležitú rolu v tom manšafte. Oto Sýkora sa dotkol toho veľmi dôležitého postu pre každé úspešné mužstvo, pre každý úspešný šampión, to post brankára. Pán tréner, nám sa zdalo, že teda Hammerlík bude tou jednotkou, ale napokon ten turnaj ukázal, alebo už do druhého zápasu išiel Jano Laco. Ako sa tej šance chytila? Prečo sa u vás stal jednotkou? Tak my jsme před turnajem nestanovili jednotku. My jsme prostě řekli, s brankařem jsme byli dohodnutí, že každý odchytá jeden zápas a potom po tom druhém zápase se rozhodneme, kdo bude chytat další, ale samozřejmě ještě to nebyla jednička. My jsme říkali, uvidíme, jak to bude vypadat dál, jak ty zápasy půjdou za sebou. A
nakonec to dopadlo tak, že ten Jano chytal parádně proti Finsku, tak jsme ho nechali v té braně proti Americe a vychytal to zase ten zápas, takže se pro nás stal vlastně tu jedničkou a Peter Hamrlík to respektoval. Áno, to sú práve tie zábery zo zápasov so Spojenými štátmi americkými a potom nasledoval Kazachstan a Bielorusko. Týmy, ktoré možno naši diváci očakávali, že Slovensko prevalcuje, ale nebolo to také jednoduché. Nebylo to jednoduché, my nemáme ten tým, který by měl útočnou sílu, jako že by někoho valcoval a prostě dával jim 7-8 gólů. Prostě my jsme měli tým postavený na bojovníkách a na těch zkušených hráčích potom, kteří už něco dokázali a hrali jsme ten systém spíš zezadu a vyhovoval nám ten styl proti těm silným soupeřům, kteří museli útočit a my jsme jim mohli do té otevřené brány ujíždět a zakončit ty akce a když jsme měli přes tu zúštěnou bránu, jak to hrali Kazaši, jak to hrali ty Francouzi, tak jsme s tím měli trošku problémy, nebo hodně problémů. Bylo to dané skladbou mužstva. Áno, Bielorusko, tam to bol jediný taký zápas, ktorý bol vlastne uvoľnený, bez stresov, bez veľkej nervozity v tej záverečnej fáze. A možno to bola predzvesť toho, že ten tím je schopný sa nabudiť a že dosiahnuť skvelé výsledky. Tu vidíme ešte pána Šatana staršieho, ktorý je veľkým fanúšikom a ktorý prišiel na šampionát spolu s Julom Šuplerom. A myslím si, že aj ten trénerský, vlastne to zázemie naše veľmi oceňovalo, chlapci, vaše výkony, že ste dokázali sa vyrovnať s tou psychickou záťažou. Ste zapozeraní do tých obrázkov. Juraj? Poprosím ešte raz otázku. Práve videl svoj gól. Samozrejme. Že teda, či ste sa vyrovnali s tou psychickou záťažou? Tak áno, alebo nie? Asi áno, keď máme strieborné medaily. Toto mužstvo už bolo veľakrát spomínané, malo charakter a myslím si, že sme sa s tým vyrovnali. Veľa sa hovorilo o tom, že tým ste vlastne vytvorili a že ten tým to vytvoril, ale mňa by zaujímalo, či to naozaj niekedy nezaškrípalo. Ja napríklad som vás sledoval, keď ste mnohí z vás hrali to bago pred zápasmi a neboli tam všetci hráči. Ale v tom to neškrípalo. Tak kde? To je pravda, na tom futbale to škrípalo a dosť. Pred Čechmi to doslova vrelo, lebo tam sme sa hádali trošku o zlatky. To je vlastne vo futbale, ak to môžem vysvetliť, ten, kto zostane posledný, tak ten získava zlatku a Tomáš Tatar vyhádal 3 za sebou, takže potom už sme ho aj nechali vyhrávať, keď to funguje, takže len tam to zaškrípalo, ale inak v kabine ten poriadok Zdeno Chára nastolil a fungovalo to. Ešte jednu otázočku. Zdeno Chára pred zápasmi vždy vystupoval prvý na ľadovú plochu. To kapitáni robia. Bolo nejak určené poradie, že kto ide za ním? Nie. Myslím si, že... Alebo nejaký rituál, že kto ide posledný z kabíny? Nejaké rituály takéto? Myslím, že raz som sa zabudol ja, lebo som si nestiel zapaskovať chrániče, ale... Toto sme prehrali potom, že áno. Myslím si, že v hokeji trošku funguje poverčivosť, ale to už chlapci si museli spočítať, či chodili ten 5., 6., to neviem. Miro, ktorý ste chodili? Tak keď sa vyhrávalo, tak väčšinou za tým istým hráčom. Keď sa náhodou tretinka nevyhrá, tak samozrejme, že všetko sa snaží človek zmeniť. Takže to sú také veci, ako som hovoril o tej psychickej príprave. Tam je veľmi ťažké kontrolovať svoje podvedomie. Keď človeka napadne nejaká negatívna myšlienka, tak to potom môže mať prejav aj na ten výkon. A toto je najväčšia vec, čo sa človek rokmi naučí, že sú tie skúsenosti sa zvládnuť a sa nejak ovládať a nejak si tie negatívne veci nepripúšťať. A tieto veci, ako je poverčivosť, tak veľmi dobre fungujú na toto. Takže preto je toľko hráčov podvedome poverčivých. Mišo, ja by som sa chcel opýtať na tú kontinuitu tlaku, lebo pred šampionátom sa tak povedalo v tej verejnosti, že uhrajme niečo z prvých 3 zápasov a bude to fajn. Potom, že sú kľúčové ďalšie zápasy. Švajčiarsko, Bielorusko, zvládli ste to a vždy to štvrťfinále ešte v rukách nebolo. Bol potrebný výsledok aj proti Francúzsku, čiže neboli nejaké také obavy, že pozor, ešte to môžeme pokaziť? No, my sme si verili v podstate až do konca, ale naozaj bolo to už aj spomenuté proti tým Francúzom. Aj pre mňa osobne to bol najťažší zápas na turnaji, pretože naozaj, jak aj tréner povedal, po 4 výhrách s 12 bodmi sme si mysleli, že
už budeme mať isté miesto vo štvrťfinále, ale nebolo to tak a bola tam akurát taká nervozita, by som povedal asi. Čas nám nesmierne rýchlo letí. Máte niekto otázku? Lebo my máme desiatky. Ak nemáte, my ideme ďalej. Veľmi rýchlo. Takže keď si rozmyslíte, tak sa prihláste. Nie je problém, aby sme ju položili našim hosťom. A keď ste spomínali vlastne ten tím a to zákulisie, tak v tej šatni si myslím, že treba pripomenúť, že bol aj dobrý ten realizačný tím. Maséri, pán doktor, Sámko Petráš, ktorý je už vlastne takou ikonou, ktorý vás dôverne všetkých pozná. Keby ten mohol rozprávať, ten by bol zaujímavý host, ale on nechce. Ale samozrejme, myslím si, že aj to veľa robilo dobrej atmosféry. Ja som vás videl schádzať z tej ľadovej plochy bezprostredne po každej tretine, upotených, plných emócií, často nahnevaných. Napriek tomu veľmi oceňujeme to, že ste boli ochotní, že ste sa zastavili, že ste na tých pár sekúnd prehodili pár slov do kamery, pretože diváci na to čakali. Uvedomovali ste si vtedy, čo sa vás pýtame? Miro? Ja môžem povedať, že niekedy tie otázky človeka naozaj, jak sa hovorí, že rozhodia mu sandál. A radšej ako človek na tým ani neuvažuje a preto tie intervia so športovcami vyzerajú rovnako, lebo ten športovec si urobí takú psychologickú obranu a snaží sa toho redaktora nejak nepustiť do toho svojho sveta. A redaktor sa snaží dostať do toho. Áno, on sa tam snaží dostať a zavrtať, ale niekedy tie otázky sú fakt úžasné. Lebo v nej sa skrýva už aj tá odpoveď, ktorú chce počuť, takže potom nemôže človek nič iné urobiť, len začať tým, že tak určite. Tá čarovná formulka, to čarovné tak určite, po finále sme to tu už rátali, len 3-krát odznela, takže poľahčujúca kolo. Napriek tomu sa možno aj na tú tému chcem opýtať. Možno je niekto z vás v poslednom striedaní na tom ľade, schádzate z ľadu a už je tam pripravený mikrofón, tie kyseliny proste v tom tele a to podvedomie. Ďuro, nepracuje to naozaj niekedy tak, že najradšej by ste hokejkou odpálili toho redaktora? To nie, ale si predstavte, že ešte po anglicky máme odpovedať niekedy. Of course, Pre fínsku televíziu a hľadáte správne slova po Mohli ste aj po slovensky. fínsky. Viem pár slovíčok a nechcel by som si ich zameniť, lebo to by si asi ináč vykladali. Hrávali ste v Turku, tak niečo sa nalepilo. No veľa toho, veľa, ale hovorím, aj takých slovíčok. Inak fínsky komentátor Antero Mentiranta sa stal na Slovensku malým hrdinom pre nás, vďaka tomu, ako komentoval góly proti Kanade a proti Česku v štvrťfinále a v semifinále. Poďme práve do tých kľúčových zápasov toho turnaja. Pán tréner, hrali sme proti Kanade, 10 rokov sme nad ňou nevyhrali v 7 veľkých zápasoch na majstrovstvách sveta na zimných olympijských hrách. Viedli sme 2-0, prehrávali sme 2-3. Čo ste pre tou poslednou tretinou v tej šatni povedali hráčom? Tak nám ty druhé třetiny vůbec tam na tom mistrovství tak nevycházeli kolem toho Běloruska, ale tam jsme si řekli, že už nemáme co ztratit, že se musíme vrátit do hokeji, které jsme hrali v první třetině, kdy jsme hrali velmi dobře a měli jsme možná víc ze hry než ta Kanada. Dali jsme tam gól, nebo 2 góly, ale prostě my jsme začali hrát úplně jiný hokej, my jsme začali hrát bez agresivity. Takže jsme se chtěli vrátit k tomu hokeji z první třetiny a myslím, že se nám to povedlo. Možná i tím, že ta Kanada už si byla tak jistá, že už přestala tak atakovat, už trošku odstoupili do střední třetiny a nechali nás hrát a říkali, že už si ten výsledek lehce pohlídají a pak se jim to vymstilo. Jednak jsme dali gól na 3-3 a potom to nezvládli psychicky a udělali ten faul, který vlastně rozhodl. Tu bol Mirov gól na 2-0 ešte v prvej tretine, keď to vyzeralo naozaj už na rodiacu sa senzáciu. Miro, možno z tvojho pohľadu pred tou záverečnou tretinou tu práve Milan Bartovič vyrovnáva na 3-3 v tom dramatickom závere. Toto bol taký ten zlomový moment, alebo možno ešte aj tá kanadská presilovka 5-3? No, ja chcem povedať, že Ryan Getzlaff, keď sme hrali na olympiáde vo Vancouveri, zariadil nejak to víťazstvo Kanady v tom semifinále. Tam myslím, že vyrobil 2 góly a teraz myslím, že tiež zariadil naše víťazstvo. Lebo pri tom 3. góle tam nedôsledne backcheckoval Bartoviča a to bol veľmi dôležitý gól pre nás, že sme sa psychicky chytili. A potom prišla táto šanca a to som sa asi 3-4 minúty obával, že budem mať celoživotnú traumu a budem si musieť najať aspoň 10 hodín psychologa na to, aby som sa z toho zbavil.
Ale našťastie potom Mišo Hanz už dal ten víťazný gól, takže práve pri tom vylúčení Ryana Getzlafa, ktorý urobil ten zbytočný faul tu na Juraja, takže nejak sa tá karma sa nám vrátila. Juraj. Tie posledné sekundy zápasu s Kanadou boli samozrejme veľmi emotívne, ale aj vlastne ten faul Getzlafa na vás, keď ste dostali toho koňara nepríjemného, vlastne mužstvo vás obetovalo. Vy ste ho mali vyprovokovať, aby ho vylúčili. Tak zhodou okolností Mišo by sa mohol priznať, že striedanie predtým ho trafil. My vieme. A potom, že vraj začal polovať na nás, no tak No ale trúfol si nie na Michala, ale na vás. povedal, že som nižšieho vzrastu. Tak, ale to je každý oproti Zdenovi. Takže možno to zle bolo preložené iba. Ja by som len doplnil to, že ten zápas, pretože, tak ako už bolo povedané, tí chalani hrajú na tom ľade, hej, a prežívajú na tej striedačke s trénerom to. A my ako členovia realizačného tímu sme počas zápasu na tej tribúne a odtiaľ to je naozaj niekedy ťažko, proste nervy pracujú naplno, tak niektoré zápasy sme v generálnej, musím povedať, ako závery už pozerali, dá sa povedať, kúsok od striedačky v kabíne na televízii, aby sme mali taký trošku bližší kontakt. A práve tento zápas sme aj s Ďurim dopozerali priamo tam a musím povedať, že na to nezabudnem do smrti, jak proste prežíval tie posledné sekundy tiež. A to zranenie v tom čase, keď sme videli, v aké zranenie má, že nastúpi na na obzápas, tak to ako poviem klobúk dole. A potom v ďalšom zápase to bolo zase podobne s Tomášom Starostom, ktorý takisto s ramenom a takisto nastúpil. Takže to je na tom, to sa to už niekoľkokrát povedalo dneska, že ten tím mal naozaj vnútornú silu, že takto, keby tí fanúšikovia videli, v akom stave boli tí chlapci a že proste nastúpili napriek tomu a podali naozaj vynikajúce výkony, tak klobúk dole. A posledná vec je aj tá, ktorá spájala to všetko, že tí dvaja chalani, ktorí v tom zápase so Švajčiarskom mali tie zlomeniny, Domino Gránek, Marcel tak obidvaja pred odchodom povedali, že sa chcú vrátiť. A oni sa vrátili a prevzali si tie medaile. A to ešte vtedy sa nikomu nesnívalo, že bude mať nejaké medaile, hej. Ale chceli dojsť k tomu týmu a po tej operácii za 24 hodín boli pri týme. Ja ešte na to nadviažem. Ešte otak som zareagovať. Čo sa týka Ďuriho zranenia, sedíme v kabíne, kde si pred koncom zápasu Ďuro vraví, no prdela, to mám zlomené, ale ja tam idem naspäť. Nie, ty ostaneš už tu v kabíne. Ja sa na to chcem spýtať práve generálneho manažera, že vlastne vy ste veľa vecí tajili pred médiami, aby to druhé mužstva nevedeli, lebo to je taká možno psychická príprava, že stále máte pocit, že vás špionujú aj druhé týmy. A neviem, či pán tréner zakázal, alebo či vy ste zakázali, ale niektoré zranenia teda ste možno zľahčovali. Dokonca Miroš Šatan mal problémy s kolenom, o tom sa vôbec nehovoril, to ako keby ani neexistovalo. Mišo Hanzuš, jeho stav, takisto sa všetci tvárili, že však bude hrať, že je to všetko v poriadku. A v prípade Ďura, tak to bolo jasné, že on chce hrať. Ale druhá vec je, či to bolo únosné zdravotne. Jediný problém sme mali s doktorom, ktorý presne popisoval práve rameno, ľavé koleno. Ten ešte nevie, že to nesmie hovoriť. Ale Spodná časť tela, horná časť. čo by sa vyzdvihnúť toho roku. Od začiatku sezóny máme fantastickú komunikáciu so všetkými novinármi, so všetkými vami. Začali sme to nejakým bowlingom pred sezónou, kde sme si vás otestovali trošku, nastavili sme si nejaké pravidlá, urobili sme prvý turnaj s vami dohromady so všetkými v novembri v Nemecku. Pozvali sme vás do Jaroslavy, 3 dní sme strávili spolu s nami, ste leteli špeciál. Nastavili sme si pravidlá jasné na majstrovstvách sveta a všetci do jedna to dodržali. Mali sme nejakú privátnu sféru, ktorá bol hotel, to bola tabu. Stano Štepán to dodržal? Všetci do jedna to dodržali. Čiže ešte raz by som chcel veľký kompliment povedať, to bolo fantastické. Všetci sa, keď sme mohli, sme sa vám otvorili, ale takisto vy ste rešpektovali naše veci. Keď bolo treba nehovoriť radšej o veciach, tak takisto to každý dodržal. Čiže ešte raz ďakujeme za takúto podporu. Nám tlieskať nemusíš. Samozrejme, my ďakujeme vám, pretože vďaka dobrým výkonom hráčov, vďaka vašej dobrej práci aj naše chybičky sa po verejnosti ľahšie odpúšťajú, keď sa vám darí hokejistom. Chyby, nechybičky.
Ale máme také jedno malé prekvapenie pre pána trénera Vujteka, pretože on pred šampionátom robil takú upútavku pre našu televíziu a včera sa mi priznal, že on to ešte nevidel. Tak a hovoril, už je po šampionáte, už to ani neuvidím. Tak my sme vám to pripravili a v tej skrátenej podobe. Nech sa páči, pán Vujtek, môžete sa pozrieť sám na seba. Ako ste pobláznili náš národ? Možná jsem zažil o mnoho víc než kterýkoliv z vás. Možná vidím věci, které vám uniknou. Při mojí práci jsem získal mnoho přátel. Bohužel, některé už nosím jenom ve svém srdci. Asi na mnoho věcí máte jiný pohled nežli já. Ale něco máme zaručeně společné. Pocit z výhry. Z opačnej strany Demitra. Otázka pre trénera národného tímu. Na základe akého kľúča boli poskladané jednotlivé útoky? Mali byť všetky 4 rovnako úderné, útočné, aj defenzívne, alebo tam bol rozdielny zámer? Pýta sa Michal z Modry. Tak my sme chceli postaviť vyvážený tým. My sme zvolili takú taktiku, že sme chtěli hrát na rychlé střídání a aby všichni radši byli ve hře, protože jsme si věděli, že budeme muset hodně bruslit a turnaj, že je náročný za 17 dnů, jak jsme nakonec zjistili 10 utkání, tak jsme chtěli, aby ty síly se rozložily na všechny hráče, nechtěli jsme to hrát na 1, 2 pětky. Kluci to přijali a myslím si, že nám to přineslo úspěch a proto jsme skladali ten tým tak, aby všechny ty 3, 4 pětky byli schopné konkurence soupeřovým pětkám i tím prvním pětkám. Takže my jsme ani moc nestřídali první pětka na první, druhá na druhou. My jsme netaktizovali, my jsme prostě šli po těch 30 vteřinách čerstvé síly na led a tak jsme se snažili hrát. A možná právě v těch druhých třetinách nám to trošku utíkalo, protože byla daleká střídačka a někdo se trošku zapomněl, už nemohl vystřídat, už tam zůstal díl a tam jsme se možná dostávali trošku do těch problémů. Ešte otázka pre Mira Šatana. Striebro z Petrohradu, zlato z Göteborgu, bronz Helsing a teraz striebro z Helsing. Tak ktorá medaila má pre neho najväčšiu cenu? Pýta sa Tomáš z Ličartoviec. No tak oni sú tou farbou odstupňované. Tá zlata určite je najhodnotnejšia, ale ako pre mňa pocitovo každá bola rovnaká. Každá znamenala úspech pre Slovensko, radosť pre slovenských fanúškov aj pre nás hráčov. Takže u mňa sú všetky 4 takto rovnako. Miro, my máme to šťastie, že ju môžeme držať v rukách, tú medailu. Je najkrajšia alebo najškarečšia? Esteticky. Neviem, ťažko to povedať. Ešte takto sa chcem opýtať, že keď to niekomu ukazuješ možno doma v tej vitrine, tak vieš presne povedať, toto je z Göteborgu, toto je z Helsing 2003. Áno, ako hovorím. Zase toľko ich nemá. Ale no, tak... Sú farebne odlišené, takže veľmi dobre si ich pamätám. Ja musím k tomu doplniť, lebo na tú otázku teda, že ako vyzerajú, tak musím povedať, že žiaľ, pretože bol som s Mírom tiež pri všetkých tých medailách, tá zlatá je najľahšia, aby som povedal, aj taká najjednoduchšia. Táto má svoju váhu, je ako pekná a najkrajšia si myslím z tých, ktorú sme vybojovali, bola tá z Helsing 2003, lebo tá bola naozaj taká prepracovaná. Ale najcenejšia je určite tá 2002 Göteborg, takže tá je tá najagavejšia. Ešte musím spomenúť, prepáčte, nebudeme odpovedať, ale je tu otázka, ako vidíte budúcnosť slovenského hokeja, tá otázka tradičná. Pýta sa fanúšik z Arménska. Spod Kaukazu, takže ďakujeme Taronovi za to, že prispel touto otázkou. Nebudeme to teraz riešiť. Poďme k semifinále, pretože to bol zápas, ktorý už dvihol naozaj celé Slovensko na nohy. A možno tam bola jedna polemika, jedna z mála v súvislosti s vami, že či sme nemali málo obrancov. Potom ako vlastne Kristián Kudroč hneď na začiatku turnaja odišiel, nemohol hrať. Mali sme 6 bekov, Tomáš Starosta zranený. Vyzeralo to dosť zle? Tak samozřejmě to byla nepříjemnost. Hned v prvním zápase zranění obrance. My jsme chtěli hrát na 8 obranců to mistrovství, potom jsme museli přijet na 7 obranců a to nám celkem vyhovovalo, protože Zdeno Chara
i Domino Graňák byli schopni hrát delší čas na tom ledě, jsou na to zvykli z klubu. Ale když se zranil Domino, tak už byly problémy. Už jsme měli jenom 6 beků a i když se to tak hraje v určitých klubech a hodně klubech a když ti kluci jsou zvyklí hrát ve svojich manšaftech 20 minut i více, tak přece jenom na tom mezinárodním poli to bylo dost velká zátěž a ty zápasy šly rychle po sobě. No nakonec to kluci perfektne zvládli. Michal, vy ste dosť často lapali po dychu. Určite, hlavne potom, ako vlastne Domino sa zranil. Síce sme boli všetci zvyknutí hrať v kluboch tých 23-24 minút, ale predsa len tá úroveň na tých majstrovstvách je ešte o niečo vyššia a naozaj bolo to veľmi fyzicky náročné a asi aj v tom poslednom zápase tam nám došli trochu tie sily. Ale ja si myslím, že sme to celkom dobre zvládli. Ostaňme ešte pri semifinále, ktoré bolo veľmi emotívne, ale tam vlastne dosť často ste boli vo dvojičke so Zdenom Chárom. Ako sa s ním hrá? Pozametá to aj za vás? No, dá sa povedať, že áno, že v podstate Zdeno je pán obranca, hej, nenáhodou je kapitánom aj v NHL a naozaj ja nemôžem povedať zlé slovo na ňom. Niektorí fanúšikovia tvrdia, že je pomalý. Pomaly. Tak neviem, však to hovoria aj o mne. Pomaly ďalej zájdeš. Dôležitý je výsledok a vám to klapalo, našťastie to bolo bez chýb. Ten súboj s Českou republikou, ten bol samozrejme plný emócií a Miro to už pred zápasom hovoril, že tento tým nemôže mať český komplex, pretože vlastne mnohí hráči už nepoznali tie nepríjemné prehry. Tak áno, ten český komplex, ja si myslím, že to veľmi radi to živia médiá, lebo keď sme si pozreli možno bilanciu alebo štatistiku víťazstiev s Kanadou alebo s nejakým iným súperom Ruskom, tak asi by bola veľmi podobná, čo sa týka výhier, prehier. Tak a tam nikto nehovorí o kanadskom komplexe, takže je to niečo také špecifické, je to predsa len tým dané históriou a tým, že sme mali spoločnú federáciu. Takže médiá sa toho chytajú a radi o tom píšu, ale môžem povedať, že tieto veci fungovali viac na ešte možno pred 10 rokmi alebo 15, keď ešte v našom výbere bolo veľa hráčov, ktorí hrali federálnu ligu a vtedy naozaj hrávali proti veľa českým mužstvám a mali možno nejaký takýto český komplex, takže vtedy to fungovalo, ale dnes myslím, že už nie a teraz... ako som povedal vtedy do médií, tým, že máme českého trénera, tak český komplex bol zrušený. Odstranený. Jasné, teraz keď sledujeme tieto zábery, tak som si spomenul na to, že Jakub Kováš asi nemá na vás dobré spomienky, jednak nemá prečítané váš blafák, ale aj ten gól, ktorý dostal pod betón, bol možno z tých, ktorý nemusel dostať. V Česku napísali, že to išlo pod ľadom dokonca. No, to vždycky Stano Medžík v Trenčine, ešte keď sme spolu hrali, ten vždycky hovoril, keď som dal takýto gól, že to bol ježibabý gól, že to bol pod ľadom. Takže sa mi konečne po dlhšej čase taký ježibabý gól podaril, to som bol rád, ale to bolo v správnom čase. V každom prípade potom ešte Libor Hudáček to krásne urobil, potiahol takisto ten puk do siete, takže 3-1 to bolo skvelé víťazstvo. Čo to sa vám urobilo v kabíne, Juraj? Zahladený do obrázkov. Ja pozerám Libora Hudáčka a vy sa pýtali na ten komplex, tak aký môže mať Libor Hudáček komplex? My sme sa bavili ešte o tej radosti z toho gólu. Zdeno hovorí, že ho išiel vyobímať a vlastne možno nadvihnúť nad ľad a on sa mu hodil pod ľad a začal robiť Michaela Phelpsa. Áno, áno. No a k tým pocitom... Mám to nahrané na iPhone, takže keby ste chceli, tak vám to ukážem. Tá emócia bola obrovská a vlastne to je dôvod, vlastne, pre ktorý hráte hokej, hovoril to Tomáš Kopecký a viacerí z vás po zápase, že to sú tie chvíle, keď si užívate hokej a keď teda po tej drine, potom keď tú ťažkú prekážku máte za sebou, môžete prežívať tie spontánne, radostné chvíle. Michal. Tak určite. Samozrejme, keď prídu takéto chvíle, naozaj nestáva sa to často a v podstate potom si až uvedomíme, že čo sme naozaj dosiahli. A ako keď vidíme tých fanúšikov, ako sa radujú s nami, naozaj tie pocity, naozaj preto to asi robíme. Pripomeňme si ešte aj s pôvodným komentárom tých záverečných pár sekúnd, pretože to boli obrovské emócie, takže ak to v režii máme pripravené, tak by sme si to mohli pustiť. Posledné sekundy, puk strednom pásme,
Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou v Hartwall Aréne. Miro, hovorí sa, že v športe sa história opakuje. Nespomenul si na olympijský turnaj v Turíne na stav 0-0, keď si v presilovke krížom cez superové pásmo prihrávala. Ručínsky to zachytil a dostali sme vo vlastnej presilovke gól. To, čo si im teraz vyviedol. Po žábke Miša Hanzuša, áno? No, veď to tak býva. To sa niekedy proste človeku niečo nevyjde a niekedy zase je na tej opačnej strane a teší sa zo superovej chyby. Vy ste mali po celý turnaj vlastne istý nadhľad, triezvo ste to vnímali, každý úspech prišiel akoby bonusovo navyše. Pán tréner, pred finále bolo ťažké ešte vliať do tých chlapcov nové sily, pretože už boli dosť vyžmýkaní. Tak já si myslím, že se nám to tak úplně nepodařilo, že přece jenom tam chyběl ten den volna, že jsme hrali hned další den a někteří ti mladší kluci už to tak nějak nezvládli po psychické stránce, abych neřekl jako fyzicky, ale tak už se nedovedli tak připravit, tak vyhecovat na ten zápas a hlavně na celý ten zápas, že už v té druhé třetině udělali takové chyby, které za celý turnaj neudělali a že jsme vlastně těm Rusům na 2 nebo na 3 góly přímo přihrali té naší třetině a prostě proti takému soupeřovi s takýma útočníkama se to nesmí stát jinak, samozřejmě to skončí, tak jak to skončilo. Říkám, po tom zápase jsme byli trošku takový mrzutí, protože se nám nevyvedl tak, jak jsme čekali, ale pak jsme si po 10 minutách uvědomili, že máme stříbro a že to by nikdo nečekal před tím turnajem a začali sme sa radovať z toho stříbra. Pán prezident, ruský tím hral ako keby z inej galaxie. Bol naozaj jednoznačne skvelý. Aké boli ohlasy v zákulisí? Tak musím povedať, že tá štatistika v minulosti bola taká tých zápasov, že žiadnemu týmu sa nepodarilo vyhrať všetky zápasy. Tentokrát naozaj Rusi vyhrali z 10 zápasov a vyhrali aj nad Švédmi, aj nad Čechmi a podobne. To znamená, že mali vynikajúci tím a proste bol nezastaviteľný ten tím. A to naše striebro, tak ako už tréner povedal, naozaj všetkých tešilo o to viac, že proste museli sme uznať kvality toho supera. A ja som veľmi rád, lebo zažil som v roku 2000 spolu s Mírom a s ďalšími chalanmi striebro z Petrohradu, kedy sme plakali a boli sme druhí na svete, že teda sme prehrali posledný zápas. Všetci sa tešili a chalani vtedy plakali v kabíne, že teraz sa to neopakovalo, lebo sa naozaj všetci tešili. A druhú vec, čo bola fantastická, že už aj keď sme boli v semifinále, je veľmi zle, keď hráte o 3. miesto len. Našťastie to sme nehrali, lebo sme porazili Čechov. Keď skončíte 4. To sa nám stalo takisto už v Čechách a takisto na olympiáde. A to Zdeno tiež pripomínal niekoľkokrát, že proste je to už len kúsok a videli sme to potom na tých domácich Fínov, akí boli z toho sklamaní. Takže naozaj treba povedať, že chalani si to striebro užili a pochopiteľne vždy bude ten krôčik, mohli sme byť zlatí, ale to striebro je fantastické. Majú? Ja som to pôvodne ani nechcel povedať, ale poviem, majú o čo hrať o rok, nie? Máte to možnosť stupňovať, opäť v Helsinkách. No, tak uvidíme. Ja myslím si, že jednak aj vlastne máme nové vedenie, či trénera, alebo manažera, prezidenta vlastne tento rok, takže nasadili latku vysoko a uvidíme teda budúci rok zase, že či ju budeme vedieť aspoň sa približiť k tomu. Určite, musím povedať, že určite nebudeme nič meniť to, že sme v Helsinkách, lebo už teraz sme povedali, že aké chceme mať zázemie a v podstate sme kopírovali aj 2003 rok, že čo sme robili, či to boli tie motokári, tá večera a podobne, takže tam určite nebudeme nič meniť. No ale potreba je dostať sa do Štokholmu, aby sme, ak to chceme zopakovať, celkom určite. Otázka na Otasíkoru. Je to taký základ pre nové sebavedomie toho národného tímu? Nehovorím, že my sme neboli úspešní. Pred 2 rokmi sme hrali v semifinále olympijského turnaja, tie svetové šampionáty 2010-2011 nevyšli podľa predstav, ale čo ďalej teda? Toho roku sme mali 2 cieľa. Toto nebola jednoduchá záležitosť pre nás. Jednak pomaličky prebudovať ten manšaft, trošku dostávať tam pár mladých hráčov a bol veľký tlak dostať sa na olympiádu. Ten tlak tej olympiády bol veľmi veľký a vnímali to všetci chlapci,
ktorí boli tu v Európe, takisto to vnímali všetci chlapci, ktorí boli v NHL. Preto každý do jedného nám prislúbil tú účasť, hlavne kvôli tomu dostať sa na tú olympiádu. Ten cieľ tej olympiády sme splnili. Určite, ak môžem povedať aj za Láďa Vujtka, určite budeme dávať zase novým hráčom šancu počas sezóny. Budeme sa snažiť zase ohrávať viacej hráčov a ten trend je jednoznačný. Dávať mladým hráčom viacej príležitostí, čo bohužiaľ v minulosti tak nebolo, ale ten trend musíme teraz tak nastaviť. Pán tréner, znamená to, že títo traja, čo tu sedia, to nemajú vôbec isté? Ty áno, ty. Ja si myslím, že když im zůstane forma, tak s nimi počítame. Dobre, diplomatická odpoveď. Pohoda, nie? Chlapci, chcem sa opýtať možno, ktokoľvek sa môže prihlásiť k odpovedi. Tomáš Kopecký po každom gole, pes do nebička, celá sezóna v znamení krúžka s číslom 38. Vieme, čo sme prežívali 15. septembra minulého roka pri tej oficiálnej rozlúčke na zimnom štadióne, ktorý nesie dnes už meno Pála Demitru. Miro, sú veci medzi nebom a zemou v športe, to mnohí prežívame veľmi intenzívne aj teraz počas tých majstrovstiev sveta. Pre teba osobne, aká to bola skúsenosť aj v súvislosti s tým, ako smutne sa tá sezóna začala? No, pre mňa je to stále ťažké uveriť, čo sa stalo v tom septembri a neviem k tomu, čo viac povedať. Je škoda, že sa toho Pálo nedožil tohto. Tak keby... Ja som rád, že chalani teda, že na ňo mysleli, že počas toho turnaja Tomáš Kopecký každý gól išlo, salutoval do neba za ním, takže na konci chalani mali jeho dres a bol tam s nami, si myslím. Bol tam s nami a všetkých chalanom bol blízky kamarát a bolo cítiť v tom ústve, že je tam s nami. Pani hokejisti. Páni hokejisti, zakončíme to radostne. Veľmi pekne vám ďakujeme za to, čo ste odohrali, aký turnaj. Ten prístup bol naozaj príkladný. Myslím si, že opäť je tu čas, keď máme vzory športové a že mladí chlapci budú chcieť hrať hokej a budú chcieť napodobniť raz vás. Nevieme, koľko vydrží Miro, či 10 ešte rokov, či 20, ale povedzme, vy dvaja ste ešte trošku mladší, vy by ste ešte mohli potiahnuť nielen do olympiády, do Soči, ale ešte ďalej, tak uvidíme, koľko zvládnete. Ďakujeme pekne aj celému realizačnému tímu, že sa podarilo vytvoriť naozaj také mužstvo. Pánovi trénerovi, ktorý priniesol rozvahu, lišiacké kúsky, to všetko uvidíme, či ešte vám niečo ostalo aj na budúci rok. To všetko slávilo úspech. Chceme mu odkázať, že je to náš rozprávkový Laďa. Pri úcte k vašim šedinám, ako všetkému, čo ste v hokeji dosiahli, tak dúfam, že to príjmete. To naše takéto označenie. Ďakujeme pekne vedeniu toho tímu a ako hovoril Miro, látka je nastavená vysoko, tak bohužiaľ, naša beseda sa musí skončiť, pretože máme vymedzený čas. Takže ďakujeme pánovi Sikorovi, pánovi Nemečkovi, pánovi Vujtkovi. A našim vicemajstrom sveta Michal Sersen, Ďuro Mikuš, Miro Šatan. Ďakujem pekne, veľa šťastia na budúcnosti.